Boh má skvelé plány aj pre outsiderov, ako bola Hagar. Nemusíš sa bať ľudí, ktorí ťa ohovárajú za chrbtom. Možno preto sú a vždy aj ostanú za tvojim chrbtom. Nech sa deje čokoľvek okolo teba, vždy si vyber cestu ducha. Oplatí sa to. Tvoje rozhodnutia nie sú len o tebe, ale vždy balia padák niekomu inému. Započúvaj sa do tohto posolstva a porozumieš. Dnes sa chcem s vami pozrieť do 1. Mojžišovej 21. Tam sa budeme hýbať. A hovoríme trošku o takých outsideroch v ostatných týždňoch. Outsideroch v Božom kráľovstve, ktorých si Boh mocne použil. Hovorili sme o Mojžišovi, ktorý bol vytiahnutý. Dávno sa nemal dožiť 2 rokov. Nie je to ešte, aby sa stal veľkým vojvodcom Božieho ľudu a prorokom. Hovorili sme o Jakobovi a Ezavovi, že Ezav mal lepšie výhliadky. Bol to chlpatý líder z kmeňa. Napísané, že chlpatý, asi vtedy to bolo niečo pozitívne, dneska neviem. A bol prvorodený a bol to ten lovec, ktorého otec mal rád, ale napriek tomu Boh si použil hlavne Jakoba. A dnes by som chcel trošku hovoriť o ďalších outsideroch, ktorých si Boh veľmi použil, a to bola Hagar a Izmael. A to ma fascinuje na Božom kráľovstve, že Boh má plán nielen pre Sáru a Izáka, ale má plán aj pre Hagar a Izmaela. Napriek tomu, že tento príbeh má ďalšie hlboké konotácie teologického porozumenia o synovi zasľúbenia a synovi tela, ale do toho dnes nepôjdem, ale dovolte mi použiť tento príbeh v tomto svetle písma. Tak si otvorte Genesis 21 a prvý PowerPoint, iba jeden obrázok, Lacko, dáme, aby si to každý mohol zapamätať, aby každý vedel, o čom sa dneska hovorilo. A toto je môj názov, ktorý chcem dať tomuto posolstvu. Vždy si vyber cestu ducha, lebo niekomu balíš padák. To je taký podnadpis, a ak tomu nerozumiete, tak na konci porozumiete. Moja myšlienka dneska, ktorú chcem povedať, je, že vždy si vyber cestu ducha. Vždy si vyber cestu ducha. Vždy si ju vyber, lebo sa to oplatí. Aleluja. Mohol by si to niekomu povedať, aby to nikdy nezabudol. Vždy si vyber cestu ducha. Len mu to tak povedz, ako kazateľ mu povedz. Priateľu, vždy si vyber cestu ducha. Vždy. Lebo niekomu balíš padák. K tomu prídeme. Takže v Genesis 21 od verša 15. Dobre vás je vidieť, vyzeráte výborne. Stará mama, vítaj u nás. Boh ťa žehnaj, aj s rukou takto prišla. Poďme privítať našu najmladšiu členku zboru. Haleluja. Ja veľmi rád, že si tu, že si zdravá, že sa Pán o teba stará. Doktor Lacho s manželkou, ste veľmi vzácni pre nás. Ďakujeme, že ste prišli. Poďme zatlieskať. Psychológ, jeho knižka, myslím, že je stále v našom, kresťanský psychológ, jeho knižka je stále v našom knihkupectve. Volá sa Cesta, alebo Kroky viery, vynikajúca knižka. Ak ste žili počas komunizmu, tak sa vás dotkne ešte viac, lebo tam trošku hovorí o ceste viery, krokoch viery aj počas tej totalitnej doby. Vynikajúca knižka, ďakujem, že si ju napísal. A píšeš ďalšiu. Ja som ti svoju poslal. Pošleš mi potom, hej? Jednému z prvých, ďakujem. Práve som si vybavil knižku, halleluja. No, a chcem sa pozrieť s vami do Genesis 21, myslím, že verš 15 je to. Prvá Mojžišova, od verša 15. Znova mi pomôžte, koľký poznáte príbeh o Sáraji a Hagar? Viete, že Izák bol synom zasľúbenia a Izmael, ten tam vôbec nemal figurovať, ten sa tam dostal akýmsi omylom, ale v Božom pláne nie sú žiadne omily. Halelúja. Boh si vie použiť každú situáciu, aj keď tam Izmael prvopočiatkovo nemal byť, ale napriek tomu Boh mal pre ňo plán. Ale, dobre, poďme verš 9. A Sára videla syna Hagary, Egypťanky, ktorého porodil Abrahamovi, že je posmievač. Nikdy nebuď posmievač. Nikdy nebuď posmievač. Nikdy si nemyslí o sebe viacej ako treba. Ja som myslel, že Izmael bol len o pár mesiacov alebo rokov starší ako Izák, ale ak to dobre študujem, tak tam bol rozdiel až 16 rokov.
Dobre hovorím, Janka? Lebo verš 16, v 16. kapitole, keď sa narodil Izmaela, Abrahamovi bolo 86 rokov, keď mu porodila Hagar Izmaela. A keď mal Izáka, tak mal 100. Takže bol tam 14-ročný rozdiel a Hagar si povedal, o, ja som tu požehnaná, pretože Sára nemôže mať dieťa, ja mám. A bola posmievačka a syn po nej. Máš vplyv na svoje deti. Čo žiješ, budú žiť aj oni. A aj z hľadiska duchovných ďalších alegórií, ktoré v tomto príbehu sú, do ktorých ja nestačím dneska ísť, tak boli vyhnaní na púšť, lebo nebude dediť syn zasľúbenia so synom tela. Ale dnes sa chcem zamerať na niečo iné. Verš 15, Hagar blúdi po púšti, verš 14 hovorí, že blúdi po púšti Beršeby, a verš 15, a keď sa minula voda z kožice alebo z mechu, na púšti je to veľmi dôležité, lebo tam nemáš vodovodné kohútniky, povedz amen. Keď sa minula voda z kožice, pohodila dieťa, ktorý mohol mať 15-16 rokov, pod jeden z kríkov a odišla a sadla si naproti vo vzdialenosti tak asi na dostrel z lučišťa, lebo riekla, nech nevidím zomierať dieťa. A tak sedela naproti a pozdvihla svoj hlas a plakala. Keď prechádzaš púšťou, nikdy neurob trvalé rozhodnutia. Keď prechádzaš udalosťami, ktoré ti nedávajú zmysel, kto z vás súhlasí, že Hagar toto nedávalo veľký zmysel? Prečo som bola vyhnaná? Niekedy v živote to nie je čierno-biele. Niekedy nemáme odpovede ako keby na lusknutie prsta. Dostala sa do toho príbehu, pretože jej bolo prikázané, aby ako služka otehotnila so svojím pánom, narodil sa Izmael, ona za to nemohla a napriek tomu ju vyhnali vonku na púšť. Samozrejme, bola posmievačom. Hovorím, niekedy príbehy nášho života sú trochu komplikovanejšie, ale do všetkých komplikovaných príbehov nášho života Boh má riešenie. Keď prechádzaš púšťou, nikdy neurob trvalé rozhodnutie. Ona pohodila svoje dieťa v zúfalstve, lebo si myslela, že sa to Bohu vymklo z rúk. Vyzeralo to, že jej život končí, že Boh jej slúbil kedysi dávno, že z Izmaela učiní veľký národ. To môžete čítať pár kapitol dozadu. Keď bola ešte len tehotná, už sa raz stalo, že ju Sára vyhnala v 16. kapitole. Vládzete so mnou, bratia, sestry? V 16. kapitole už raz bola takto vystrnadená, lebo Sára jej robila zlé. A verš 7 v 16. kapitole, potom ju našiel anjel Hospodinov pri prameni vody na púšti, pri pramene na ceste do Šuara, riekol, Hagar, dievko Sárajna, odkiaľ prichádzaš a kam ideš? Pán má dobré otázky častokrát, že ako keby nevedel. On vedel všetko. A ona povedala, utekám od tváre Sáraje svojej panej. A anjel Hospodinov riekol, navráť sa ku svojej panej a pokor sa pod jej ruku. A zase riekol anjel Hospodinov, veľmi rozmnožím tvoje semeno, takže nebude môcť byť spočítané pre množstvo. Boh jej dal zasľúbenie. Povedzte zasľúbenie. Že veľa správne je prisľúbenie pre slovenské, ale povedzte zasľúbenie. To sa mi zdá byť lepšie. Boh je dal zasľúbenie, že z Izmaela bude veľký národ. Že ho veľmi rozmnoží tak, že nebude môcť byť spočítané jeho množstvo. Ale prešlo 14-15 rokov a vyzeralo to, že Božie zasľúbenia sa nemôžu naplniť. Tak ako aj my častokrát ľahko zabúdame na Božie zasľúbenia. Tak ako aj my, keď prejde isté obdobie a prechádzame svojou púšťou, je neľahké si pamätať na Božie zasľúbenie, ale ja som si, Katka ani nevie, ja som si tu zobral. My sme dostali niekoľko nádherných prorockých slov a moja vzácna manželka nakúpila takýchto niekoľko... Dve. Niekoľko nie sú dve? Pár kúpila. A čo to je vlastne? Vecheť? Alebo čo to je? A tam je napísané Great things will come. Veľké veci prídu, lebo tu boli niektorí prorockí služobníci, ktorí také veci povypichovali, videli ma prvýkrát a potom k nám prišli aj s Katkou. Vôbec sme sa nerozprávali s nimi. Ja som sa až tak trošku
čudoval, že prišli do nášho zboru, ale bočili odo mňa a potom ma zrazu prepadli a začali prorokovať nado mnou. Povedali, budeš písať knihy a my sme prví, ktorí chceme čítať. A ešte iné veci hovorili. A ona a my veríme, že veľké veci ešte len prídu, bratia, sestry, aleluja. Veľké veci už boli a stále prídu. A vidíš, aké je to zveštené, vidíš, aké je to nekvalitné, lebo to máme pri sparáku. A tak to býva aj so zasľúbeniami v našom živote, že nám Boh dá, great things will come, veľké veci prídu, ale prach času, prach sklamaní, prach nenaplnených očakávaní sadne na tie zasľúbenia a zrazu máme zaslepené oči tým prachom púšte, tým prachom odmietnutia, tým prachom trápenia od Sáraj, tým prachom očakávaní, ktoré sme mali vysoké a zdá sa, že Boh na nás zabudol. Ale dobrá správa je, že Boh na teba nezabudol, ale ešte pracuje v tvojom živote, ešte niečo sa musí odohrať, ale jeho zasľúbenia sa svojim časom naplnia v tvojom živote a on bude oslávený. Halelúja. Dajme velikánsky potles Ježišovi. Halelúja. Great things will come. Aj keď to vyzerá zveštené a zaprášené, ale je to pravda. Jeho plán nezlyhá. Boh nemá zámery iba pre Sáru a jej syna Izáka, ale aj pre Hagara, Izmaela. Ako som to nedávno čítal na Instagrame, drahý priateľu, ak si zbabral svoj život a zlyhal si v živote, nemusíš sa báť, nie si až taký silný, aby si zmaril Božie plány. Až taký zase silný nie si, aby si svojimi nedokonalostiami a slabosťami zmaril Božie plány. To prvé, čo ti chcem povedať, keď si na svojej púšti a máš svojho Izmaela a zdá sa, že neprežije Izmael ako symbol na tvoju víziu, symbol na to, čo nosíš pod srdcom, tak tá prvá vec, musíš sa znova pozrieť na to, čo o tebe hovorí Boh. Čo si on o tebe myslí? Nie, čo si o tebe myslia ľudia, niečo o tebe hovoria ľudia, ale na prvom mieste sa pýtaj, čo o mne hovorí Boh. Pripomínaj si znova jeho zasľúbenie z Genesis 16:10, že veľmi rozmnoží tvoje semeno, takže nebude môcť počítané pre množstvo. A tam povedala vtedy plná entuziazmu vo verši 16, v 16. kapitole. Tam sa stretla s Bohom prvýkrát a nazvala ho, ty si silný Boh, ktorý vidí. Ty si silný Boh, ktorý vidí. Tam to bolo čerstvé, tam bolo to prorocké pomazanie. A ona vedela, že Boh o jej Izmaelovi hovorí veľké veci. Ale prešlo 15-16 rokov a je na púšti vyhnaná od Abrahama, vyhnaná od Saraji. A pohodila v zúfalstve svojho syna pod krík a povedala, zomriem tu a môj syn zomrie so mnou. Bola v zúfalstve. A tu a tam sa každý z nás môžeme dostať do situácií, kedy nevidíme naplnenie svojich snov. Ján Krstiteľ, ktorý dostal zjavenie o tom, že Ježiš Kristus je baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Bolo veľké zjavenie. Jo, uvidel ako jedného z mnohých kazateľov, ktorí povstávali v tej dobe a Boží duch mu ukázal, to je baránok Boží, na koho uvidíš zostupovať holubicu. To je baránok Boží, ktorý sníma hriech sveta. Ale potom sa dostal do väzenia. Ján Krstiteľ. Dostal si sa niekedy do neviditeľného väzenia vo svojom vnútri? Myslím, že to je Matúš 11. kapitola od nejakého verša 4. A bol v tom väzení a poslal svojich učeníkov a povedal, choďte a opýtajte sa pána Ježiša, či je naozaj Mesiáš, alebo máme čakať iného. Ten, ktorý mal hlboké zjavenie o tom, že to je baránok Boží, tak zrazu posiela v pochybnostiach, že či je to naozaj on, alebo či majú čakať iného. Lacko, dobre, to je Matúš 11. kapitola, je to či nie? A pán hovorí, choďte a povedzte Jánovi, že chromy vstávajú a hluchy počujú a slepí vidia a blahoslavený, kto by sa nepohoršil na mne. Ježiš je Mesiáš, povedz amen na to. Ale potom sa pán obracia k zástupu, keď odišli učeníci a keď oni odišli, to mám, to je verš 7, a keď odišli, začali Ježiš hovoriť zástupom o Janovi a povedal, čo ste vyšli na púšť vidieť? Trstinu zmietanú vetrom? Alebo čo ste vyšli vidieť? Človeka oblečeného do jemných šiat? Veď tí, čo nosia jemné šaty, bývajú v kráľovských domoch. Alebo čo ste vyšli vidieť? Proroka?
Áno, hovorím vám ba viac ako proroka. Amen vám hovorím, že medzi narodenými zo ženy nepovstal nikto väčší ako Ján Krstiteľ. Ale ten menší v Božom kráľovstve, ten najmenší, je väčší ako Ján Krstiteľ. Ježiš ohovára Jána Krstiteľa za jeho chrbtom. Ale ohovára ho dobre. Už niekedy ľudia ohovárali teba? Mne sa nastalo, že som našiel nejakú zvláštnu komunikáciu medzi nejakými ľuďmi na úplne cudzom počítači, kde úplne dobre nehovorili o mne. Sú ľudia, ktorí možno za chrbtom hovoria o tebe zle, ale Ježiš Kristus za tvojim chrbtom o tebe hovorí dobre. Ježiš začal chváliť Jánom Krstiteľom, povedal, hoj, priatelia, takého veľkého muža, ako je tento, tak ho nenájdete. Toto je môj služobník. Ak ťa ľudia ohovárajú za tvojim chrbátom, možno to je dôvod, prečo sú a vždy budú za tvojim chrbátom. Tak toto bolo tak hlboké, toto, fú, haleluja. Toto som niekde, tak som o tom rozímal. Ľudia, ktorí ťa ohovárajú za tvojim chrbátom, možno, že to je dôvod, prečo sú a vždy budú za tvojim chrbátom. Nikdy nebuď posmievač, nikdy neohováraj druhých. Karl Gustav Severin má 5 detí. Hovorí, že oni nikdy nič zlého o cirkvi pre deťmi nehovorili. A deti vyrastali v cirkvi v vedomí, že cirkev je dokonalá. Až kým dospeli. A cirkev je skoro dokonalá, až dokiaľ si ty prišiel. To bola len, že či nespíš. Možno ťa ľudia za chrbtom ohovárajú, ale Ježiš ťa za chrbtom oceňuje. Ježiš sa Jánom chválil. To, ako vidíš samého seba a to, čo o sebe hovoríš, to, čo si myslíš, že o tebe si myslí Ježiš, je veľmi dôležité. To ti dáva silu, odvahu, alebo naopak slabosť a roztrasené kolená. Na vedúcich som hovoril zo štatistiky Ben Fitzgerald, to niekde zavesil na sociálnu sieť, povedal, keď kresťania čítajú Bibliu 4 krát za týždeň alebo viacej, podľa nejakej veľkej biblickej štúdie, ak čítajú kresťania Bibliu 4 krát týždenne alebo viackrát, tak podľa štatistiky vydávajú svedectvo o Kristovi s 228% väčšou pravdepodobnosťou ako iní kresťania. Proste viac. Keď si nerozumiel tomu tým percentám. Pretože sú plní obrazu o tom, kto sú a kto je Kristus. A nemôžu si to nechať len pre seba. To, ako vidíš seba, to, ako často pozeráš do zrkadla Božieho slova, čo o tebe hovorí Boh, je veľmi dôležité. Kop v Božom slove, nájdi, čo Biblia o tebe hovorí a potom to vyznávaj svojimi ústami. Keď sa vrátime do Genesis 21. kapitoly verša 18. A prvá vec je, keď sa nachádzaš na tej púšti a nemáš istotu, ako to bude s tvojim Izmaelom, zisti, čo o tebe hovorí Boh. Tá druhá vec je vo verši 18. 21. kapitole. Verš 17 hovorí, že Boh počul hlas chlapca a anjel Boží zavolal na Hagar z nebies a riekol, čo ti je Hagar? Neboj sa, povedz susedovi, neboj sa, povedz mu to, neboj sa. Neboj sa, že sa niekedy bojíme, čo bude s našimi deťmi, čo bude s našimi financiami, čo bude s našim povolaním. A anjel hovorí, neboj sa, lebo hľa, Boh počul hlas chlapca, kde je, vstaň, zdvihni chlapca a uchobo svojou rukou, lebo ho učiním veľkým národom. Boh mu znova pripomína, po 15 rokoch, Boh mu znova hovorí, Boh je znova hovorí o Izmaelovi, Boh hovorí, ja ho predsa učiním veľkým národom, predsa som ti to povedal. Neboj sa Hagar, ale zdvihni ho, ja to mám z iného prekladu, vstaň, vezmi chlapca a drž ho pevne svojou rukou, lebo z neho urobím veľký národ. Vstaň, prestan nariekať, schop sa. Vezmi chlapca a drž ho pevne svojou rukou, lebo z neho urobím veľký národ.
Je to naša úloha, bratia a sestry. Je to naša zodpovednosť, aby sme znova vzali víziu povolania, úlohu od Boha a držali ju pevne svojou rukou, lebo Boh má pre nášho Izmaela veľký plán a z neho bude veľký národ. Ucho pevne Božie zaslúbenia. Timoteus mal bojovať dobrý boj viery v proroctvách, ktoré boli vzťahnuté na neho. Ucho pevne svoje manželstvo a investuj do ňoho. Nehľadaj na ňom chyby, ale ďakuj Bohu, že ho máš. Ak ho máš. Ako Jongi čo hovorí, že prišiel za ním jeden brat z cirkvi a hovorí, brat pastor, rebro, ktoré som si zobral, nie je to správne. Hovorí, bratu, ty si sa zbláznil. Biblia hovorí, čo Boh spojil, nech svoje nerozlučuje. Nie, ja musím hľadať lepšie rebro. A hľadal lepšie rebro, našiel a potom sa vrátil po pár mesiacoch zdrvený, hovorí, to prvé rebro bolo lepšie. Investuj do toho, čo máš. Pevne drž svojou rukou svoje manželstvo. Je to tvoja zodpovednosť. To nebolo, že by anjel zdvihol, levitoval toho Izmaela, vrátil ho do ruky Hagari, ale bola to jej zodpovednosť. Choď, vstaň, prestaň revať, utri slzy. Lebo cez slzy sklamania a smútku nedokážeme vidieť Božie riešenia. Ja som za slzy. Keby ste chceli vedieť tento mladý muž, povzbuďte mu, povedz amen. Tento mladý muž vie plakať. Tento mladý muž vie stále roztrhnúť svoje srdce v pokáni nad svojimi vlastnými hriechmi alebo plakať nad ľudskými dušami, ktoré potrebujú pomoc. Viem byť úprimný pred pánom. Netvrdím, aby si bol nejaký strojový kresťan. Tvoje slzy môžu vyplaviť veľa bolesti. Tvoje slzy môžu prejaviť tvoje emócie pred Bohom. Ale prichádza tu a tam v našom živote čas, aby si utrel svoje slzy. Aby si sa znova postavil, aby si uchopil svojho Izmaela a povedal, satane, ja ti nedám povolanie, ktoré mi Boh dal, ja ti nedovolím, aby si zabil to, čo nosím pod srdcom. Vstanem a budem bojovať, zoberiem zasľúbenia Božie, tak ako Timoteus a budem bojovať dobrý boj viery s proroctvami, ktoré boli vzťahnuté na mňa. Pane, aby som sa neodvážil veriť, že môj Izmael niekým bude, ale to ty si mi povedal, že bude z neho veľký národ, pane. To ty si mi povedal, že máš záľubu v tom, čo nosím vo svojom srdci a že ho rozmnožíš prenáramne tak, že mu nebude počtu. A tak ja budem bojovať dobrý boj viery s proroctvami, ktoré boli vzťahnuté na mňa. Myslel som, že vás to natkne. Povedz haleluja na to. Potrebuješ vedieť, čo o tebe Boh hovorí a potom vstať a vziať chlapca a uchopiť ho pevne svojou rukou. Uchopiť pevne službu, ktorá ti bola zverená a robiť ju excelentne. Lebo ak budeš verný v mále, tak Boh ťa ustanoví nad mnohým. Halelúja. Nenechaj to iba na náhodu. Nenechaj to iba, že nech sa stane, ak je to vôľa pánova. Potrebuješ trošku bojovať. Môžeš niekomu povedať bojuj dobrý boj viery? Povedz mu, bojuj dobrý boj viery? Som sa začítal na jedno svedectvo, ak ste kedy počuli o YWAM, IWAM, Youth with a Mission, mládež s misiou, Lauren Cunningham, a jedno z prvých svedectiev, ktoré mal tento Lauren Cunningham, nedávno to niekde zdieľal, bolo, v nejakom 1974. mal rané stíšenie a to ma fascinuje, že Boh k nám ešte aj dnes hovorí, bratia a sestry, kto povieme na to? Boh ešte stále mal rané stíšenie a Boh k nemu prehovoril a povedal, chcem, aby si kúpil pre túto organizáciu farmu. A on bol niekde z Los Angeles, takže on netušil, on myslel, že mlieko pochádza z Teska, alebo netušil, že krávičky to robia. A tak pre ňa to bolo, že farmu kúpiť. Ale na druhý deň sa dopočul, že je nejaká aukcia, že sa predáva farma, ale samozrejme nemal peniaze, tak išiel na tú aukciu, ale keďže veril, že Boh k nemu naozaj prehovoril, že má kúpiť farmu, tak a Boh mu povedal, viera bez skutkov je mŕtva. Ale mal pár dolárov, tak to som si ešte prekladal včera v noci, lebo som nevedel, čo to v angličtine znie, tak kúpil tri veci. Poprvé kúpil malý štos ozubeného pletiva. Zbytočný, ktorý pár metrov, len tak ako viera. Potom kúpil kanistru mlieka, akože bez mlieka, len ako to voláte? Kanistru.
a potom kúpil voz slamy a doniesol ho do biblickej školy Ivamu. A študenti hovorí, pastor, ty si sa zbláznil, na čo nám bude slama? Boh mi povedal, že nám dá farmu. A my sme také nič nepočuli, tak sa chodte modliť. A vrátili sa na druhý deň a povedali, aj k nám Boh porehovorí, že nám dá farmu. A nadšená švajčiarka, nejaká študentka, Jojo sa volala, utekala domov a povedala, oci, Boh nám dá farmu, pastor doniesol voz so slamou. A to bol zbožný otec, ale si povedal, fúha, tam to asi preháňajú. Povedal, miláčik, daj pozor, aby si neuverila nejakým báchorkám. Nie, nie, Boh nám hovoril. O 2 týždne prišiel jeden človek za týmto ockom a povedal, vlastním farmu a Boh mi dal na srdce, aby si mu daroval nejakej organizácii. Nevieš o nejakej? On povedal, Ivam kúpili voz slamy, oni sú tí. A dostali, a teraz to, Lacko, daj, farmu, o ktorej tento Loren Cunningham netušil nič. Toto je prvá farma, prvé študijné centrum, ktoré dostalo toto YWAM. A keď to prišli pozrieť, tak zistili, že táto farma bola kedysi, myslím, že miestom pre sirotinec alebo školu, takže bola perfektne ustavená na študijné centrum viery. Boh vie všetko, Boh vie dopredu veci, ktoré my, ty a ja netušíme. Halelúja. Vstaň a vezmi chlapca. Investuj do toho, čo cítiš, že Boh ťa povolal, že máš v živote robiť. Nepodľahni zúfalstvu alebo beznádeji. Vstaň a vezmi chlapca. Uchop ho pevne. Drž pevne vyznanie svoje nádeje. Boj dobrý boj viery a neodchýl sa od Božej cesty, len preto, že práve prechádzaš skúškou. A posledná myšlienka pre krátkosť času, lebo ešte večera pánova. Tretia myšlienka je, že Boh má pre teba pripravenú studňu. Keď sa ti minie kožica vody, je to často iba preto, lebo Boh pripravil studňu živej vody. Mnoho ľudí by si mohol zobrať, mnoho úspešných ľudí dneška, mnohí by ťa mohli zobrať dozadu, do svojej histórie a ukázať ti, že chvíle, kedy sa im minula kožica vody, boli dramatickým momentom zmeny, kedy Boh pre nich pripravoval studňu živej vody. Halelúja. Ak sa ti minula kožica vody, je možné, že Boh má pre teba studňu. Verš 19, to prečítam z prekladu, ktorý som si vypísal, ale pozrite, v tej 21. kapitole, tu je Boh otvoril oči a ona zbadala studňu s vodou. Boh je otvoril oči a videla studňu, ktorá bola voda. Na púšti, keď je studňa, je ťažké ju nevidieť, čo poviete? Ono to nebolo tak, že by ju Boh stvoril a priniesol ju Hagari na podnose, ale zdá sa, že tá studňa tam celý čas bola. Len Hagar ju pre slzy smútku a sklamania nedokázala vidieť. Dnes je čas, aby sme utreli tieto slzy smútku, aby sme utreli tieto slzy sklamania, aby sme dokázali vidieť Božie riešenia, aby sme dovolili Bohu, aby nám otvoril náš zrak. Tá studňa tam dávno stála, len ona ju nevidela. Keď jej Boh otvoril oči, zbadala studňu s vodou. Halelúja. Som zvedavý, aké riešenia Boh má pre tvoj život, priateľu. Som zvedavý, aké studne pripravil pre teba na tvojej púšti. Len sa musíš dobre zachovať. Potrebuješ byť človekom, ktorý chodí podľa ducha a nie podľa tela. Je ľahké chodiť podľa tela na našich púšťach. Je ľahké zareagovať tak, ako si to ľudia zaslúžia. Vrátiť im to rovnakou mincou. Ale dnešná kázeň má názov Vyber si vždy cestu ducha. Lebo táto cesta sa oplatí. Kto na to povie amen? Vyber si vždy cestu ducha, pretože Boh už má pripravené riešenie, Boh už má pripravenú studňu vody. Ak by tvoja kožica vody sa minula, aby tvoj mech vyprahol a zdá sa, že tvoj Izmael zomiera, tak Boh ti hovorí ako Hagari, neboj sa, lebo veď ja učiním Izmaela veľký národ, tak ako som ti slúbil. A pripravil pre ňu nielen kožicu vody, ale studnicu vody. Kedy si som rozprával tento príbeh na ilustráciu, hlboko sa ma dotýka vždycky, keď o ňom rozmýšľam. To skutočný príbeh z Južnej Ameriky, kde bolo velikánske prebudenie
a jeden zbor rástol po tisícoch a zachraňoval duše narkomanov a bolo to veľké prebudenie. A jeden moderátor talk show, veľmi slávnej v tej krajine, si zavolal tohto pastora a povedal: pastor, chcem prehovoriť celému národu o veľkej práci, ktorú konáte. Chcem ti pomôcť, aby tá zvesť išla do celého národa. A ten pastor sa nechal oklamať. Lebo keď tam prišiel do štúdia, svetlá sa zapli, kamery sa zapli, moderátor z prvého úsmevu prešiel okamžite do protiútoku, proti cirkvi, proti Božiemu kráľovstvu, proti všetkému, čo robí. A on ako tam bol, hovorí: pane, kam som sa to dostal? Čo sa to deje v môjom živote? A v tej chvíli, ako počúval toho človeka, kedykoľvek sa ocitneš v takýchto situáciách, buď ako Nehemiáš a modli sa. Biblia hovorí, že keď Nehemiáš rozprával s kráľom, tak sa modlil. Hľadal múdrosť. A ten pastor sa modlil. Halelúja. Boh vie použiť aj ťažké situácie, púšte, aby oslávil svoje meno. Len nereaguje v tele, lebo to prvé, čo chceme, je dať tomu človeku to, čo mu patrí. A potom sa modli za jeho uzdravenie. A ten pastor sa modlil a zrazu si spomenul, že ich zbor sa stará o jeho matku, ktorá je bezdomovkyňa, a tento milionár moderátor na ňu zvysoka kašle. A tak si medlil ruky a hovorí: halelúja, pane, ďakujem ti za zjavenie. Teraz mu to naservírujem. A Duch Svätý hovorí: nič nehovor. Pane, teraz ideme do protiútoku my, Božie kráľovstvo. To je pravda, pane. Na Instagrame som to čítal, to som nemal pripravené. Craig Gresham povedal: všetko, čo hovoríš, by mala byť pravda. Ale nie každú pravdu by si mal povedať. Pane, to je pravda. On obráža tvoje kráľovstvo a ja mám argument, že on, ktorý hovorí proti charitatívnej práci a vysmieva sa z toho, čo robím, on, bohatý človek, sa sám nestará o vlastnú matku. A my, zbor, ktorého obráža, sa o ňu staráme v našej charitatívnej službe. A Duch Svätý hovorí: nič nehovor. Tak nejako prežil ten čas. Vypli svetla, vypli kamery, moderátor hrdý na seba, ako upiekol, ugriloval jedného služobníka Božieho, balil si svoje papiere, služobník mal slzy v očiach, pozrel sa mu priamo do očí a povedal: pane, prečo sa nestaráte o vlastnú matku? Náš zbor sa stará o vašu mamu. Vy ste milionár a vy sa o ňu nestaráte. A vy budete hovoriť o nás, ako máme my žiť. A ten moderátor bol v šoku. A hovorí: pane, je to pravda, hanbím sa, ale prečo ste to nepovedali počas priamého prenosu? Pastorovi: veľmi som chcel, ale on mi to nedovolil. Veľmi som chcel, ale on mi to nedovolil. Povedzte spolu so mnou: cesta ducha je vždy lepšia. Povedzte to ešte raz: cesta ducha je vždy lepšia. Mali parádny rozhovor, hlboký rozhovor, hodiny po tom stretnutí. A ten pastor to nechal v Božích rukách. Ten moderátor, ktorý bol celebrita krajiny, bol tak hlboko dotknutý, že po pár mesiacoch povedal: ja musím ísť pozrieť do tej cirkvi. Ja tam musím ísť. To sú čo za ľudia, ktorí nevyužili možnosť, aby ma porazili. Prišiel do tej cirkvi, prvú nedelu, čo vošiel, sa obrátil ku Kristovi. Stal sa zapáleným, radikálnym kresťanom. A vydal svedectvo do celého národa, ako slávna osobnosť, že Ježiš Kristus je naozaj Pán. A celý národ počúval tohto muža. Povedzte spolu so mnou: cesta ducha je vždy lepšia. Keby ten pastor využil to, čo myslel, že je pravda, všetko, čo hovoríš, má byť pravda, ale nie všetko, čo je pravda, máš povedať na počkanie. Keby bol býval, využil ten moment, ktorý sa zdal, že bol Božím momentom a nebol, tak by nedostal tak bohaté ovocie, ako nakoniec prišlo cez obrátenie tohto celebritného moderátora, ktorý to dal na známosť celému svetu, celej krajine. A tisíce ľudí sa obrátili kvôli svedectvu toho moderátora. Poďme dať potlesk Pánovi, bratia a sestry. Halelúja.
niektoré situácie v našom živote nedávajú zmysel. Tak ako Hagar a Izmael, zdalo sa, že všetko je inak, ako malo byť. Podobne ako Štefan. Ak si chcete pozrieť skutko 7. kapitole, tu budem končiť. Keď kameňovali Štefana, prvý mučeník v cirkvi, ktorý ešte nepoznal to prehlásenie cirkevných otcov, ktoré potom prišlo o 100 rokov na to, že krv mučeníkov je semenom cirkvi. Štefan to ešte nemal kde čítať, ešte to nebolo povedané a stal sa pilotným projektom, stal sa prvým mučeníkom ranej cirkvi, novodobej cirkvi. A uprostred toho, ako kázal evanjelium, ako hovoril príbeh spasenia tomu veľkému zástupu a Božia múdrosť bola na ňom tak, že nikto nedokázal odolať múdrosti, ktoré hovoril. Dokonca je napísané, že keď pozreli na jeho tvár, tak sa zdalo, že má tvár aniela. Božia sláva na ňom bola. Ale nakoniec zdvihli kamene a kameňovali ho. V skutko 7. kapitole od verša 58 a vyženujúc ho von z mesta, kameňovali. A svedkovia si zložili svoje rúcha k nohám mládenca, ktorý sa volal Saul. Kto z vás je so mnou? Ruku hore, zamávajte mi. Vidíš tam? Saul bol pri tom kameňovaní. Verš 59. A kameňovali Štefana, ktorý volal na pána, hovoriac, Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. A sklonia z kolena, skríkol veľkým hlasom, Pane, nepočítaj im tohto hriechu. A keď to povedal, usnul. A Saul súhlasil s jeho zabitím. Štefan bol nesprávne, neprávom kameňovaný, vydával svedectvo o zmrtvých staní pána. Ale zachoval sa dobre. Sklonil svoje kolená a povedal, Pane, nepočítaj im tohto hriechu. Nikdy nevieš, čo je v tom zástupe. Tu bol Saul z Tarzu, ktorý bol elitou národa, ktorý bol veľkým potenciálom pre Božie kráľovstvo. A skladali tie rúcha k jeho nohám, čo bolo svedectvo, že Saul dával schválenie, Saul dával ako vysoko postavený človek tej doby pečiatku na to, že môžete kameňovať Štefana. A ja som presvedčený, že Saul roky nespával dobre. A táto Štefanova reakcia mu nedala spávať. Štefan, ktorý sklonil svoje kolená a povedal, Pane, nepočítaj mi tohto hriechu. A jedného dňa sa Saul obrátil a stal sa veľkým človekom pre Božie kráľovstvo. A prvé semienko viery som presvedčený, že bolo zasiaté do jeho života v skutko v 7. kapitole. Halelúja. Nikdy nevieš, kto je v tom zástupe, kto sleduje tvoj život, kto dáva pozor na to, ako reaguješ uprostred svojich neférových situácií. Nikdy nevieš, kto na teba pozerá. A mám toľko svedectiev, ktoré by som mohol povedať na Božiu slávu. A jedno z nich je z mojej vojenskej služby. Isto si budete mnohí z vás pamätať, keď som to rozprával, že ja som bol čatár a potom podporučík. Luboš, neviem, bol si aj ty na vojenskej? Nebol si ty. Bol si. A mal som na starosti čatu, ale tam bola veľká šikana. A ja som človek spravodlivý. Ja to nemôžem vidieť, šikanu. A bol som tam len mesiac a keď si tam mesiac, tak môžeš byť čo chceš, ašpirant. Pamätáte taký názov, bratia? Ašpirant som bol, ale tí starí vojaci to boli králi. A v jedálni sedela šikana. Hodili jedlo na zem a povedali jedzo zo zeme. A ja som bol pri tom. A všetko vo mne rastlo, že Pane, som Boží služobník, som tu Božie dieťa, som kráľovské dieťa, toto nedovolím. A tak som sa postavil, triasi sa mi kolená. A povedal som, toto tu nebudete robiť mojej prítomnosti. Taký povyk z toho bol, že som potom svedčil celej čate, celému vojsku som potom svedčil na mnohých udalostiach. Ale čo chcem povedať, bol tam kuchár. A hovorí, počúvaj, toto som v živote nevidel, že by sa mladý odvážil na starých. A mne sa ešte stále triasli kolená a hlasom, ja som Boží služobník, ja som Boží syn. Čože si? Boží syn. Hýbaj mi to rozprávať. A tak som mu to rozprával, ako som najlepšie vedel. A prešlo množstvo rokov, ja som nevedel, čo sa stalo
s týmto mojim kuchárom. A jednoho dňa, okolo 10:30 večer, mi zvoní telefón. Neznáme číslo. A ja som mal viac ako 1000 čísiel v mojom mobile. Keď je to neznáme číslo, to už kto bude? O 10:30 večer, evidentne z Británie, tak som veľmi váhavo zdvihol telefón. A hovorím, prosím. A ja nemám rád, keď ľudia sa ma hneď pýtajú, že kto som. Najprv by sa mali oni predstaviť. Súhlasíte? Nemám to rád, keď mi s firiem volajú a povedia, je tam pán Čužík a tam je kto? No je tam inžinier Čužík a na druhej strane je kto? A tento chlapík hovorí, je tam pán Čužík? A hovorím, je 10:30? Kto ste? Nepoviem. Hovorím, jak nepovieš, ja ti to rýchlo zložím. Ste pastor Čužík? Tesne pred zloženým som to zadržal. Hovorím, ak vieš, že som pastor, tak z milosti pánovej, so všetkým ovocím ducha, ktoré ma na biblickej škole naučili. OK, som to ja. Kto je na druhej strane? Nepoviem, hádaj. Po 11. z Veľkej Británie, neznáme číslo. A držal ma 2-3 minúty, že mám hádaj, tak som skúšal. Zo školy? Nie. Z vysokej školy? Nie. Hovorí, láska ide cez žalúdok. Moja manželka je vo vedľajšej izbe, ak neviem. Jedlo, varenie. Hovorím, v tom nie som dobrý. Ale ja áno. Hovorím, kto ste? Ja som tvoj kuchár z vojny. To musí byť 2012, to musel byť, kedy mi volal, lebo som to tu rozprával, keď sme zasvedcovali tieto priestory. A vojna bola 95, 6, koľko prešlo rokov? 17 rokov. Ja som tvoj kuchár z vojny. Ja nikdy nezabudnem, čo si spravil. Nikdy nezabudnem na to, čo si mi rozprával. Ja už som zabudol, lebo ja som svedčil mnohým a obrátilo sa možno 6-7 duší, ale o tomto som nevedel. A povedal, pastor, sledujem vás z diaľky, chcem ti povedať, prešiel som mnohými situáciami hore, dole, prešiel som mnohými zápasmi a mnohokrát som zlyhal. Ale dnes ti chcem povedať, že slúžim Ježišovi Kristovi tu vo Veľkej Británii, pracujem ako kuchár a som verný, zapojený človek v prebudenej cirkvi a chcel som, aby si vedel o tom, že tvoje svedectvo malo zmysel. Halelúja. A ja som to nerobil preto, aby som na niekoho robil dojem, ja som to nerobil preto, aby som si urobil čiarku, vo mne niečo povstalo, Duch Boží vo mne povstal a tak ťa chcem pozbudiť v situáciách, ktoré nie sú ľahké, oplatí sa cesta ducha, lebo nikdy nevieš, kto je v tom zástupe kameňujúcich. Tu v Štefanovom prípade bol Saul z Tarzu, o ktorom len pán vedel, že sa má stať veľkou studňou. Kožica Štefanovo života sa míňala a Boh pripravoval obrovskú studnicu čistej vody, čerstvej vody v Saulovom živote, ktorý sa má stať apoštolom Pavlom. Oplatí sa cesta ducha. Ja som nevedel, že to, že som sa zastal v tej šikane, to, že som urobil správnu vec ako kresťan, spôsobilo, že jeden kuchár ma pozoruje a to všetko spôsobí, že on sa obráti a dneska slúži pánovi. Halelúja. Nikdy nevieš, komu skladáš padák. Poďme sa spolu postaviť. Nikdy nevieš, komu skladáš padák. Na záver poviem, to, čo som začal tu kázeň, vždy si vyber cestu ducha, niekomu balíš padák. A to je známy príbeh, ktorý ste možno počuli. Charles Plump počas vietnamskej vojny mal 74 úspešných náletov vo svojej stíhačke. Ale 75. vietnamská obrana ho zostrelila dole. A tak sa tesne pred dopadom katapultoval. Máme to aj vlastačí? Môžeme sa peťko povedať. OK. Halelúja. Katapultoval sa a tých 90 sekúnd, ako padal, tvrdil, že bolo desivých. Ale padák sa roztvoril a jeho život sa zachránil. A potom strávil 6 rokov vo vietnamskom väzení v cele, ktorá mala 3x2,5 metra. On to raz ukazoval. A on bol veriaci človek a po 4 rokoch sa stal kaplanom pre amerických veriacich, ktorí tam boli a zvestovali im Krista.
A potom sa vrátil do Ameriky a rozprával to na mnohých prednáškach. A jednoho dňa sedel v reštaurácii so svojou manželkou a podišiel k nemu človek, ktorý ho sledoval celé minuty. A prišiel k nemu a hovorí, vy ste Charles Plump. Vy ste ten, ktorý bol 6 rokov vo väzení vo Vietname, ale zachránil sa katapultom na padáku. A on hovorí, ako to viete, čo ste prorok? A on hovorí, nie, ale ja som ten, ktorý vám skladal padák. Ja som pracoval na tej lodi Kitty Hawk, z ktorej vylietali počas vietnamskej vojny americké lietadlá. A ja som v podpalubí pracoval a ja som vám skladal padák. A potom mu podal ruku taký námorník, vysmiatý, potetovaný, hovorí, Plump Plump, vyzerá, že som ho skladal dobre, lebo ste prežili. Povedz haleluja na to. Nikdy nevieš, komu skladáš padák. Nikdy nevieš, čo urobíš, keď ťa kameňujú, keď si v šikane, keď si v ťažkých situáciách, ktoré si zaslúžia zúfalstvo a beznádej, alebo aby si niekomu vrazil, alebo aby si niekomu vrátil rovnakou mincou. A predsa sa rozhodneš pre cestu ducha. Predsa sa rozhodneš urobiť správne rozhodnutia. Niekde v tom zástupe je Saul, niekde je tam tvoj kuchár. Niekomu svojim rozhodnutím skladáš padák. A ako urobíš dobré? Tvoje deti ťa sledujú. Tvoji rodičia ťa sledujú, tvoj životný partner ťa sleduje. A ak dobre poskladáš padák, možno zachrániš život človeku, o ktorom netušíš, že sleduje tvoje rozhodnutia. Prostred tvojej púšte, prostred tvojho sklamania, beznádeje, neférového zaobchádzania. Nože zavrime na chvíľku oči. Komu skladáš padák? Keby nikto iný nestál za to, keby tvoje sklamanie bolo také, že si povieš, ale to nestojí za to. Všetko, čo robíš, aj to malé rozhodnutie, ktoré sa zdá, že nikto nesleduje, to malé nepodstatné v tvojich očiach, a predsa to môže niekomu zachrániť život. Skladáš tisíce padákov a nikto to neocení, nikto to nevidí. Až jednoho dňa stretneš svojho Charlesa Plumba, ktorému si dobre poskladal padák, jeho život bol zachránený a jeho svedectvo a jeho zvestovanie Krista aj cez toto svedectvo sa stalo fenomenálnym aktom, stalo sa fenoménom americkej spoločnosti a za pár rokov navštívil 4500 rôznych inštitúcií a zhromaždení, len aby vydal svedectvo o tom, že komu balíš padák ty? Komu ho skladáš ty? Kto je ten človek, kto z toho zástupu kameňujúcich pozerá na teba? Keby Štefan reagoval podľa tela, Saul sa nikdy neobráti. Keby Saul reagoval ako väčšina, Štefan reagoval ako väčšina ľudí, tak Saul tam zostane s utvrdením, že toto je sektár, toto je bláznivé, toto nestojí za to. Ale som presvedčený, že tá scéna, ako Štefan dokrvácaný kľačal na kolenách a modlil sa, Otče, odpustím, lebo nevedia, čo činia. Urobil presne to, čo jeho pán na Golgotskom kríži. Imitoval svojho spasiteľa, napodobňoval ho veľmi dobre. Dobre skladal svoj padák. Kvalitne skladal padák pre Saula, ktorý jedného dňa bude katapultovaný Ježišom Kristom a dopadne na tú prašnú zem v pokání. Pretože má obraz o človeku, ktorý vedel odpúšťať, keď bol kameňovaný. A keď pán prišiel a povedal, Saule, Saule, ja som Ježiš. Ja som ten Ježiš, ktorý bol v Štefanovi. Ja som to odpustenie, ktoré mal Štefan. Ja som tá sila, ktorá ťa oslovila na tom martírovi. Ja som tá cesta, ja som ten život. A Pavol povedal, Pane, ja som dával súhlas. Potom to čítajte. Pavol to spomínal vo všetkých svedectvách pred Agripom, pred židovským ľudom. Povedal, Pane, ja som dal súhlas na ukameňovanie. Ja nie som hoden, Pane. Trýzniteľ a mučiteľ cirkvi. Ja som ten, ktorý som povedal, áno, kameňujte Štefana. A nevedel, že Boh si použil tento incident, aby Štefan, nevediac, že tam je Saul, dobre poskladal padák, aby jedného dňa zachránil najvýznamnejšieho apoštola všetkých čias.